Ahojte, vítajte pri mojom novom videu a tí, ktorí sledujete módne trendy, tak určite viete, že sa znova nosia také klasické šlapky alebo papučky a mne bolo dosť ľúto dať za také obyčajné topánky toľko veľa peňazí, tak som sa rozhodla, že si také vyrobím sama. Vyšlo ma to možno tak do 8 €, čo je myslím si úplne super a dúfam, že vás trošku inšpirujem a bude sa vám to páčiť. Tak poďme na to. Takže budeme potrebovať naozaj iba pár vecí, a to šlapky, nožnice, sekundové lepidlo, aplikácie podľa vlastného výberu a nejaká tá kožušinka. Odmeráme si, koľko potrebujeme kožušinky a môžeme strihať. Teraz si zoberieme sekundové lepidlo, ktoré nejde otvoriť. Zoberieme ďalšie, ktoré takisto nejde otvoriť. Výborne. Mala som nejaké problémy s lepidlom. Keď už to máme, tak prichádza na rad nálepka.